Viezli ste sa už vo vianočnej električke? Že nie? Tento rok ju určite neprehliadnete. V uliciach Bratislavy totiž premáva nielen ozdobená svetielkami, ale pripomína veľký perník na kolesách. Už po 7-krát vyrazila do bratislavských ulíc vianočná električka. Vozenie tentokrát typicky hranatý, na ktorý sú bratislavčania zvyknutí aj z bežnej premávky. No zdobia ho nielen svetielka, ale aj dekorácia v štýle perníkovej chalúbky. Blížia sa Vianoce a v Bratislave je to taký magický čas, kedy aj mesto pre bratislavčanov pripravuje rôzne prekvapenia. A jedno z takýchto pekných vianočných tradičných prekvapení je aj jazda vianočnou električkou po uliciach Bratislavy. Je tam 2680 svetiel, kolegovia to robili 150 hodín. 7. Odviesť sa v takejto vianočnej električke budete môcť úplne zdarma. Zastávku má pri starej budove Národného divadla. V polhodinových intervaloch, v sobotu a v nedeľu od 10. hodiny, od 20. hodine vyraža na poslednú jazdu. Trasa bude, toto je východzia zastávka, cez námestie SMP, okolo Kapucínskej ulice, tunel a naspäť sem na východziu zastávku. Je to veľmi super. Prvýkrát som to ja zažila. Čo sa vám to tak najviac páči? Toto. Výzdoba. Komín. Vianočnú električku vypravili na Mikuláša. Aj ten bol spolu so strigou na slávnostnej jazde, kde rozdával deťom sladkosti. A samozrejme, že im idem teraz dať jablčka, pekné, sladké, aby nebolo, že len samé nezdravé veci majú. A ich zjem. A je veľa detí, ktoré dneska neposlúchali? Odviesť sa v tejto vianočnej električke budete môcť do 30. decembra. Martin Chlebovec, Západoslovenská televízia.